Počas montáže som narazil na takýto problém a konkrétne, že konštruktér, ktorý navrhoval túto podnož, veľmi nerozmýšľal asi nad tým a výsledok je taký, že ja keby som chcel tú skrutku zaskrutkovať stola, tak by to vyzeralo asi takto, že pri doťahovaní tejto skrutky by dochádzalo k preľačeninám na tomto profile. Hej. Stačilo urobiť to, že túto vrchnú dieru urobím väčšiu ako túto spodnú a výsledok je potom asi takýto. Hej. Že ja potom, keď doťahujem túto skrutku, tak tá podnož mi pekne sadne na dosku stola. A takto nejako by to malo vyzerať.